V užívaní papierových cenoviek sme sa stretávali s problémami, ako napríklad nesúlad ceny na cenovke s cenou v pokladni. Ďalej, že boli poposúvané cenovky, cenovka nebola priradená k správnemu tovaru, alebo jednoducho chýbajúca cenovka z dôvodu zlyhania ľudského faktora, deti nám pobrali cenovky z cenovkových líšt a tak ďalej. Táto nová technológia elektronických cenoviek nám v podstate priniesla zjednoznačenie cenovky na regáli a v pokladnici, kedy sa nám v starom systéme mohlo stať, že pri výmene papierovej cenovky môže byť dočasný nesúlad medzi pokladnicou a regálom. A v tomto systéme je to jednoznačne, v danom okamihu je cena v pokladnici a na regáli rovnaká. Z hľadiska tvorby, cenotvorby je situácia uľahčená, že čas od zmeny ceny na ústredí organizácie po regál sa výrazne znížil a znížila sa chybovosť a zásahy ľudského faktora na minimum. No a samozrejme treba vidieť tú skutočnosť, že bola obrovská možnosť a príležitosť na to, aby sa omyly stávali, lebo zamenila sa cenovka, uložila sa na nesprávne miesta a podobne. Takže to spôsobovalo veľmi často problémy a tie problémy boli najhoršie, pokiaľ sa dotýkali zákazníka, lebo spokojnosť zákazníka je prvorada. Samozrejme, o týchto skúsenostiach a tých obavách vôbec pri realizovaní myšlienky a výmene tých papierových cenoviek za plnografické digitálne cenovky mali sme určité obavy, očakávania. Bola to oblasť jedna veľká neznáma, ale v konečnom dôsledku samotná realizácia, inštalácia, to bolo zase jedno veľmi príjemné prekvapenie, lebo sa to udialo veľmi rýchle. V konečnom dôsledku veľmi rýchlo sa nastavili procesy a dnes odstupom času môžeme hodnotiť, že sme urobili skutočne jeden veľký krok dopredu a určite je to budúcnosť, nakoľko tieto digitálne a plnografické cenovky nám umožňujú a dávajú oveľa väčší priestor pre spokojnosť zákazníka v prvom rade, nakoľko sú čitateľné z rôznych uhlov pohľadu. Treba povedať, že čo je obrovská výhoda, že sú bistabilné, že oni nespotrebovajú energiu pri čítaní týchto cenoviek, jedine pri zmene ceny a že pri zmene cien, či už legislatívy, respektíve nevyhnutnosti, ktoré tá cenovka musí zobraziť, sme schopní urobiť za podstate niekoľko minút a zmenia sa všetky ceny správne. A je tu vylúčená možnosť omylov. Samozrejme spôsobuje a prináša to jeden efekt, najmä v tom smere, že ten tovar je stále uložený na tom istom mieste. To znamená, že zákazník sa na to naučí a v podstate ten tovar nájde vždy tam, kde je. Dokážeme upútať zákazníka bez problémov na akcie, na rôzne promócie, takže si myslím, že je absolútna výhoda, ktorá je v podstate nevyčísliteľná. Nehovoriac o tom, že predávačky, ktoré sa venovali hodiny výmene cenoviek, dnes sa môžu venovať zákazníkom, nakoľko môžu budovať osobné vzťahy k zákazníkom, môžu doplňať tovar a môžu uspokojovať všetky potreby, ktorým sa zákazník na nich obráti.